developerský projekt 4 rodinných domov na pozemku 2190 m2 v obci Vysoká pri Morave na Veternej ulici. Je už vydané aj územné rozhodnutie. Je tu možnosť výstavby samostatne stojacích 4 rodinných domov alebo radovej zástavby, alebo v prípade rozšírenia o ďalších 500 m2 by tu mohli byť 3 dvojdomy a 1 samostatne stojací rodinný dom. Máme k dispozícii kompletné územné rozhodnutie, ktoré je právoplatné do roku 2027. Je tu možnosť rozšírenia ako samotnej výstavby, tak aj zmeny využitia tohto pozemku. V prípade záujmu ma neváhajte kontaktovať.